Ahojte, vítajte pri ďalšom videu venované Premier League. Tentokrát sa pozrieme na Manchester City a Everton a Nottingham Forest. Ako isto viete, Evertonu boli odrátané body za porušenie finančnej fair play. Takisto Nottingham Forest boli odrátané body za porušenie finančnej fair play. Jediný nepotrestaný klub za porušenie finančnej fair play zostáva Manchester City. Everton bol obvinený, respektíve aj mu odrátali body. Na začiatku to bolo minus 10 bodov a potom sa odvolali a znížili im to na minus 6 bodov za jedno porušenie finančnej fair play. To je pri Evertone a Nottingham Forest dostal rovno minus 4 body za porušenie finančnej fair play. Čo sa ale stalo, prečo točím toto video, je, že Manchester City bol obvinený v 115 prípadoch porušenia finančnej fair play za rôzne roky od roku 2009. Nie som si úplne presne istý tým rokom, až v podstate dodnes, alebo respektíve do roku 2022. A možno je tam už zarátaný rok 2023. Čo je ale dôležitejšie, alebo čo sa zmenilo, tak 115 je staré číslo a nové číslo je 130. Budem úprimný, neviem si predstaviť, ako toto bude chcieť Premier League rozhodnúť, pretože keď pri jednom porušení finančnom fair play bolo odrataných 6 bodov, čo bude pri 130 prípadoch? Keď si zoberieme len najnižší možný počet bodov, ktorý odrátali Nottingham Forest, ktoré boli 4 body, tak pri 130 prípadoch je to veľký, ale veľký problém. Otázka na mieste teraz je, čo urobia? Vylúčia Manchester City z Premier League, odoberú im tituly, posunú ich do 4. anglickej ligy. Ťažko povedať, samozrejme Manchester City je bohatý klub, ako sa povie, je tam natečená ropa do toho klubu a poviem pravdu, neviem si reálne predstaviť, čo sa stane, ak ich naozaj uznajú vinných z porušenia finančnej fair play, čo je len v polovičke tých prípadov. Keď to bolo 115, je toho dosť, keď to je 130, je to minimálne 65 prípadov, čo je samozrejme moja domnienka alebo moju holu pohľadu. Pravda však je, že Premier League sa musí s týmto vysporiadať a musí sa s tým vysporiadať spravodlivo. Lebo ak by Manchester City nebol uznaný vinným, tak sa zbytočné 2 roky mútila voda, jak sa hovorí, varila sa čistá voda bez ničoho. Ja osobne si myslím, že trest príde. Otázka je, aký veľký a ako silný bude ten trest. Samozrejme právnici Manchesteru City podľa mňa 24/7 pracujú na tom, aby ten trest bol čo najnižší, alebo aby bol, povedal by som, že odsunutý, posunutý, rozdelený, prerozdelený a neviem čo. A keď im aj len polovičku bodov katnú každú sezónu, tak oni sa v podstate udržia v Premier League. Otázka je, že ak im naozaj zoberú čo najmenej 4 body za každé porušenie, tak ja si myslím, že 4-5 sezón strávia fakt niekde ďaleko. Otázne je, či im odoberú tituly, neodoberú tituly. Na mieste sa vyskytuje otázka, či keď odoberú titul Manchesteru City, pridajú tie tituly tomu, kto skončil druhý. Toto si myslím, že Premier League nebude podľa mňa riešiť, nebudú to chcieť až takto hrotiť, bude tam určite finančná pokuta, odobratie bodov, je dosť možný zákaz súťaženia v európskych pohároch a iné tresty, čo sa týka prestupov hráčov a rôzne iné možnosti sankcií, ktoré sa budú Manchesteru City týkať. Samozrejme, ak ste si mohli všimnúť na sociálnych sieťach, si to predhadzujú Pep Guardiola, Jose Mourinho a tak ďalej. Keď City prehralo, tak Guardiola ukazoval 6 titulov, ktoré získal s Manchesterom City a samozrejme na tomu kontroval Jose Mourinho s 3 titulmi, keď bol v Manchester United, ale povedal, že on ich získal férovo a spravodlivo. Kdežto na toto sa ťažko bude niečo argumentovať, ak naozaj teda Manchester City bude uznaný vinným. Nikto nepochybuje o tom, že ten klub je nevinný, tie peniaze sú tam proste nalievané, pravdepodobne aj zle manažované, ale otázka teraz na mieste je, môžete to aj do komentárov, ktorý klub neporušil kedy finančnú fair play. Môžeme sa o tom rozprávať, ja si osobne myslím, že aj Chelsea bude takýmto
postihom niekedy riešená, takisto možno Manchester United. Ja viem, že teraz začínajú robiť aj vo fotbalových kluboch také finty, ktoré si zobrali z NHL, že podpisujú hráča na 8 rokov, aby to mohli odpisovať, alebo respektíve, aby mohli každoročne odpísať nejakú sumu za toho hráča. Finančný fair play sa bude podľa mňa porušovať stále, pokiaľ sa nezavede finančný strop, ako sa zaviedol v NHL. To je jedna z možností. Iná cesta, alebo iné možnosti by bolo, keby nám povedal nejaký špecializovaný auditor na fotbalové kluby, ktorý by vedel povedať, že ako to vlastne funguje a prečo vlastne prichádza k porušovaniu finančnej fair play. A ako sa hovorí, do nekonečna liať peniaze do fotbalu nemôžete, to môžeme asi iba u nás v našej lige a potom sa niekto diví alebo rozmýšľa, že vlastne prečo sa ten fotbalový klub robí alebo prečo sa ten šport vlastne, pre ktorých ľudí sa to vlastne robí. Čo je na mieste a čo není na mieste, rozhodnú samozrejme teda Premier League, v Premier League, ľudia z Premier League, aby som bol úplne korektný. Takže žltá karta pre Premier League, červená karta pre Manchester City. Uvidíme, dúfam, že nebudeme musieť točiť video o tom, ako Manchester City bol zbavený všetkých obvinení a my sme 2 roky sa tešili, že nejaký postih bude a nakoniec nebude žiadny. A aby som ešte spomenul, za mnou je hraný dres Manchester City Kevin De Bruyne a tam, čo sú vystavené dresy, to sú všetko dresy Wayna Rooneyho, keď pôsobil v Evertone. Ten za mnou pumácky, ten je ešte zo sezóny 2002 a ostatné sú už potom z tej sezóny, keď prestúpil z Manchester United do Evertonu. To je všetko k tomuto videu. Ak máte nejaké otázky, samozrejme pýtajte sa a rád vám na ne odpoviem. Dotazy, čo sa týka antidopingu a tak ďalej. A nie všetky veci môžem zverejňovať na video, pretože aj ja mám nejakú mlčanlivosť ako antidopingový dobrovoľník. Môžem vám teda iba povedať, že tie antidopingové kontroly prebiehajú v podstate pravidelne v každých zápasoch, bežne sa deje a koľko je tých hriešnikov sa my antidopingoví dobrovoľníci nedozvieme. Tú informáciu si v podstate necháva lekár, ktorý ju poskytuje buď UEFA alebo FIFA, aby toto bola taká najčastejšia otázka, že či som sa stretol s pozitívnym prípadom na antidopingu. Ja osobne som sa nikdy nestretol a aj keby som sa stretol, ja sa tú informáciu nedozviem, lebo tu nám lekár neposkytuje, tu poskytne lekár ako správu UEFA alebo FIFA, keby sa niečo také udialo. A potom už z toho plynú tie ponaučenia, respektíve tresty a veci, ktoré sa dozviete na internete niekedy o rok, o 2, o 3, o 4, o 5 a tak ďalej. Teším sa na ďalšie videá. Ak máte dotazy, pýtajte sa do komentárov, rád vám na ne odpoviem. Ak budem vedieť. Ahojte.